Zápas, co bys řekl, že rozhodlo? Treba dať gól, proste potrebujeme hráčov, ktorí pôjde až dám gól a dajú gól, no. Proste máme šancu, máme prázdnu bránu a my to dáme vedľa, potom prehráme zápas, no. Jak bys hodnotil celý turnaj? Jste spokojený s 10. místem? Nie sme spokojní? Nejste? Nie sme, no. Chceli sme byť 8, akože 8 je OK. To sme to aj hovorili dopredu, možno sme mali kvôli tomu tlak zbytočný, ale takto cítime všetci, no. Přesto máte ale mladý tým, dá se vůbec myslet na další mistrovství, na lepší úspěch? Ako, dá sa, ale teraz sme smutní, ako potrebujeme chvíľu času, dať sa dokopy a zase pracovať, no. Pracovať možno, že lepšie, možno, že vylepšiť niektoré veci, no. Takticky a tak ďalej a my viac spolu. Sa nám menil tým každú chvíľu. Ale dá sa, ako sme strašne mladí, ale to je, každé 2 roky sme strašne mladí, to je proste takto na Slovensku funguje, tam starší chlapi nemajú na to čas. V roce 2018 bude mistrovství světa v Česku, bude pro tebe něčím zvláštní? Hej, že hrám za Vítkovice, takže to budeme skoro doma. Aha. Takže se na něj těšíš? Určitě, príde veľa Slovákov, to bude pekné, keď sa tam dostaneme. A poslední otázka, zůstáváte do neděle a budete sledovat mistrovství, ne, odjíždíte. No, jak by si tipnul, že turnaj skončí? Bohužiaľ Fini majú celkom formu, bohužiaľ pre vás. Čo som trošku videl, tak nebolo to špatné, tak uvidíme, no, ako to potiahnu tí vaši borci, či to zvládnu. Ja dúfam, že to zvládnete, ako na tých Švedov asi nebude, ale tých Finov by ste mohli kúknuť, dúfam. Super, mohl bych tě ještě na závěr poprosit, tady máme Flexisku, jestli by ses nám na něj podepsal. Jasné, jak si. Kamkoliv, ale bude tam víc lidí, tak je na tobě kam. Díky moc. Přeji hodně štěstí.